20. mája bola obec Mestečko dejiskom nominácie na majstrovstvá sveta v cyklotriále. Okolo 70 cyklotriálových jazdcov v 8 kategóriách sa pokúšalo absolvovať 8 prekážok bez straty bodu. Tu sú vlastne registrovaní licenční jazdci, sú tu jazdci zo Slovenska, z Čiech a nejaký z Poľska už štartovali. Je 8 prekážok, vlastne podľa občiaznosť, od malých detí až po tú elitu, takže myslím si, že majú si na čom jazdci zajazdiť a aj diváci sa na čo pozerať. V kategórii elit ako štvrtý skončil Michal Špalek z CTK Zariečie. Bronzovú priečku si vybojoval Jan Kočiš z Bike Trial Club Poprad. Peter Moziga z CTK Zariečie sa musel uspokojiť s druhou priečkou. Najvyššie sa na bedňu postavil Peter Bartak z CTK Zariečie. Určite to beriem ako prípravu na majstrovstvá sveta, ktoré budú cez leto. Aké ďalšie preteky vás čakajú? Teraz sa priznám, že z hlavy vám to nepoviem, ale myslím, že na budúci, že máme ísť do Popradu na majstrovstvá Slovenska. Potom nejaký európsky pohár, tuším niekde v Čechách a potom už je príprava nejaké majstrovstvá Európy, neviem či v Nemecku myslím, alebo v Holandsku a potom už majstrovstvá sveta v Španielsku a v Taliansku. Zo seniorov sa najlepšie darilo Tomášovi Kalusovi z CTK Zariečie. V kategórie minime si pohár víťazstva vychutnal Miroslav Kolárik z klubu Poprad. Druhá skončila Tatiana Janičková z CTK Zariečie. Tretí bol Tadeáš Kříž z Českej republiky. Koľko treba trénovať na takúto trať? Ja už trénujem 6 rokov, ale tak to záleží aj od toho, aký má človek talent. Niektorí to zvládnu aj za menej, niektorí môžu trénovať oveľa dlhšie a nikdy sa im to nepodarí. Je toto nejaká predpríprava na nejaké ďalšie preteky? Ja to mám ako prípravu na majstrovstvá sveta, svetové poháre a majstrovstvá Európy. Tvoj doterajší najväčší úspech? Najviac cením druhé miesto na svetovom pohári UCI. V Beniaminoch bol prvý Samuel Hlavatý z CTK Zariečie. Kategória Pusín bola v režii klubu Zariečie. Zvíťazil Adrian Kvašňovský pred Pavlom Cibičekom. V týchto dňoch ojedinelý úkaz slnečné počasie potešilo všetkých priaznivcov tohto športu. Podujatie sa obišlo bez vážnejších úrazov.